Toto video slúži ako prvé zadanie z predmetu neurónové siete, kde našim cieľom bolo vytvoriť video z určitej oblasti neurónových sietí, povedať, kde by sme tieto neurónové siete použili, alebo po prípade, ak sa používajú, a povedať náš osobný názor na danú oblasť neurónových sietí. Pre moje zadanie som si vybral tému použitia neurónových sietí v zdravotníctve. V zdravotníctve vieme neurónové siete používať pri rôznych vyšetreniach, ako môžu byť rôzne zobrazovacie metódy, ako rentgen, ultrazvuk, po prípade iné zobrazovacie metódy, ktoré lekárom a inému zdravotníckemu personálu pomôžu nájsť diagnózu pre pacienta. Pri používaní neurónovej siete spolu s inteligentnými zariadeniami, ako sú hodinky, náramky a iné zariadenia, ktoré nám dokážu merať určité biologické parametre ľudského tela, ako sú napríklad tep srdca, tlak krvi, okysličenie organizmu alebo pohyb, vieme zbierané dáta neurónovou sieťou posúdiť a následne by nám neurónová sieť mohla predikovať určité faktory, ktoré by mohli ovplyvniť naše zdravie a tým nám dopomôcť k zdravšiemu životu. Pri personalizovanej liečbe pacientov by nám mohla neurónová sieť pomôcť pri hľadaní správnych kombinácií liekov, výživových doplnkov a nastavenia správnej životosprávy pre pacientov s chronickými ochoreniami pre dosiahnutie čo najlepšieho výsledku individuálne pri každom pacientovi. Komplexná liečba pacientov je pri chronických ochoreniach zdĺhavý proces, kedy neurónová sieť by nám mohla pomôcť nastaviť zdravý životný štýl pre pacientov, mohla by vytvárať napríklad cvičebné plány, zdravšie jedálničky, napríklad aj pri pacientoch s potravinovými alergiami, poprípade pri iných ochoreniach tráviacej sústavy. Z neurónových sietí z môjho osobného hľadiska vnímam veľmi pozitívne, nakoľko neurónove siete nám môžu do zdravotníctva priniesť určité výhody, ako sú napríklad inovácie v diagnostike, personalizovaná liečba pacientov, predikcia chorôb, remote monitoring, inteligentné zdravotnícke systémy, optimalizácia procesov v nemocniciach, zlepšená analýza medicínskych obrazov, automatizácia, vývoj nových liečiv prostredníctvom umelej inteligencie a napríklad aj posilnenie pacientskej starostlivosti. Z môjho pohľadu neurónové siete v budúcnosti nám určite pomôžu ako pacientom, tak aj lekárom a inému zdravotníckemu personálu, aby sa mohol čo najkvalitnejšie postarať o pacientov. Ak ste video dopozerali až do konca, tak vám ďakujem za pozretie videa.